Až nám Rusi zavrú ropu, začne panika. Však slovenských motoristov sa to netýka. Na Hornákoch budú jazdiť na Slivovicu, na Dolnákoch zase hádam na Vínovicu. Keď šoféri naštartujú, Juchajda naštartujú, švárne dzivča pomilujú, Juchajda pomilujú. Eška, Praga, Škoda, Populár, švárne dzivča je náš ideál. Slivovica, Ruma, Borovica, pohonný materiál. Aby sa nám neprechlastal motor, pridáme aj jeden antabus. Presne tak dopadel aj môj svoker, z Cirhózu chodí na autobus.